Takže čaute, tu je Hotel DSF a dneska som tu s vynikajúcim Jole 15, pozdravím. Ahoj. Ahojte. No. Si hnusná. No, takže chceme sa vám akože poďakovať, že nás podporujete v videách a že pozeráte naše videá a no fakt sa vám chceme poďakovať a boli by sme radi, ak by ste nás podporovali aj tak naďalej. Čím viac lajkov a odberov, tým viac aj videí, takže... Počkajte, ja vám ešte chcem dať čo ukázať. Tak... Fuck you. No, tak fakt sa vám chceme teda poďakovať. No, čo som možná, že nech nás podporujete ďalej a tak. Čím viac lajkov a odberov, viac videí a budeme aj radšej a budeme vedieť, či vás to baví alebo nie. Takže... Ja muzikant. Ty... Aj ty si zatikár. Co tu fičí? A preto som ja chcel robiť také menšie pyro pre divákov. Tak. Odpál si to. Idem robiť tú pastu, čo ty? No. Chceš dať čo vidieť? Tak čakaj. Odpál si to. Je tu len točiť. Takže toto som si ja... No ja to točím v pozadí. Lago. Aby mi to nelaglo. What the health? No, tak to je dosť coolový. Oh yeah. Môj kom to prežije. Snad. Si děláte prdel. Tohle to nic nedělá. Máte si to? To je aký ohňostroj? No, tak vidíte, dobrý ohňostroj som spravil. Oh shit. Pozri sa za seba, my sme trošku glifrili tento dom. Jo, trošku vyplním. Neboj sa. Niekto ide do Rantowna, z tej strany Rantowna. Ale z dolu. Dolu je voda. A to tam dobre na... Ešte to neodpal, prosím. Prosím, ešte nie. Po stenách to hlavne. Maj sa, ja to za chvíľku odpalím, takže čau, čau. Počkaj, nezapali sa. Na mňa letí, na mňa. Kámo, maj sa. Filmový záber. Ešte to tak ďaleko. Ako to vystrelilo? Hej, ja to filmujem, to je epické. Oh yeah, to je ohňostroj zdarma. Oh yeah. To nie. To je ohňostroj. Ale toto sa volá kedy? Nedialo ešte s TNTčkami? No to len buchlo a nie takýto ohňostroj to robilo. Ja som v nejakých doloch som sa prekopal. No, zlatá rybka, do akvária nepôjdeš. Dobre. A teraz chceš ísť kam? Sakra. Oh shit.
Ja som tam ešte to setol TNTčka. 396. Bude to vadiť? No ty kokos. Ups. Ja muzika. Ale veď mi nič. Ideme polagovať. No dobrá. Počkej, Zabiješ sa, ak dačo urobím. ne, Toto neodpaluj. Lebo ak to zapalíš, ja zabijem. Fuck. A zase sticho prekopať. Zlomil nohu do ryti. Si tam, Maťo? Ani tu boli už tie nedromácie. Hej, boli tu takí dva chlapci. Neloguje ti to trošku? No ja som si zlomil nohu do menu. Žiješ? Po dole, ja som ti pomohol. Ono to ešte bouchá. Koľko som tam setol ten tyčok? Oh. Ty... Proč sa nehýbeš? Keď sa hýb. je dvaja na serveru. No. Proč sa nehýbeš? Neviem. Tak sa hýb, makej. Lebo si kolegová server. Ja muzikant. Ty si to zapalil, ja som to tam len setol. Čo by veľká sranda, keď robím, setnem tam skalu. No, Už to nesčíkej, vole. no poďme k sebe. Ne, čekej. Prosím, ja tam chcem ešte dačo setnúť, tak čakaj. Set 1. Už aby. Tak čo to zaladí. No neviem, kde to spadlo. Ja nemám logy. Ja hej, lebo... Asi to niekto zobral. Pardon? Ty si tu dvakrát. Ja viem. What the fuck? Vyhoď jedného. Počkaj, ja to musím na kameru, lebo to je pické. Ty vole. O! No, rýchlo vyhoď ho. What the fuck? Zoberte, on to má určite. O! Kde? Kids, kjola. Čo sa mi tak nepojí. A vidím. On to môže mať. Teraz je pekný dáš. Počkej. Dobré hodiny sú. Tak nie. 2014. Ja nemám. No dobre. Tak ak ste sa pri tomto videu trošku tak aj pobavili. Dosť? No. Tak ak ste sa fakt pri tomto videu pobavili, tak nám ponechajte like a po prípade dáky aj odber. Takže budeme radi. Čím viac lajkov a odberov a tým viac videí. Presne tak. Počkajte. 24. No, tak my sa pre dneskajší Let's Play s vami lúčime a uvidíme sa na budúce. Tak zatiaľ. Čau, čau.